Takže čaute ľudia, vítam vás do nového videa. Tentokrát som si priniesol toto lietadlo, ktoré ešte nemám ani až tak dlho. A vyskúšame si, ako dlho bude lietať. Je tam napísané až 45 minút toto lietadlo. Aj mravec, blbý mravec. No vlastne, a my si vyskúšame, ako bude lietať toto lietadlo. A ešte aj toto lietadlo. A rovno si ho tu hodím, lebo je to len hádzadlo. Ty brďo. Neletí veľmi do výšky. No, čiže môžeme ísť rovno na toto. A teda môžeme ísť na to. Ja si ho len zapnem. Tak. Celkom. Ospravedlňujem sa za vietor. Tak už ide. OK. Tak. Môžeme ísť na to. A ideme znova útok na kameramana, ako to býva. Ako vidíte, teraz som vypol motory a idem tu len plachtiť. Ty vole, som nevidel, ono normálne urobilo otočky. To je celkom slušné. Je na tom istom mieste, ako sme hádzali lietadlo, ktoré bolo 20 krát väčšie. Takže Tomové aerolínie si momentálne nemohol prísť. Prečo sa ospravedlňujem. Dúfam, že ste videli predošlé video. Ak nie, tak sa nezabudnite pozrieť. A prepáčte za moju malú aktivitu, ale išlo o to, že... Ako by som to nazval? Išlo o to, že ja som vo škole prírode a... No, bolo to tam celkom zaujímavé, ale mobily nám dávali vážne len niekedy, čiže ja som nemal kedy točiť, zase to vážne. Ešte raz ospravedlňujem. Teda idem ho ešte raz. Teraz mi vydržalo celkom dlho vo vzduchu. A volá sa Delfin EPP. Ja vám napíšem stránku. Vyzerá takto. Podvozok nie je určený na vzlet, ale na pristátie. Teda takto mám overené. A môžeme ísť znova na to. Takže vám ukážem ešte takú schopnosť lietadla, že vie urobiť až toto. Ale veľmi by som to s ním nerobil. Tak objednal som ho z Čiech. Tak, dobre ide. Tak, počkám, kým prestanem tu skúkať. Nie, nemusí byť. Veľmi stalo. A hádžem ho oproti vetru. Čiže... A nemá akože výškovku. Nevie ísť hore dole. Musím buď vypnúť motor, alebo zapnúť motor. Takže idem tak znízka. Nie, pozor. Má problémy s vetrom. Takže menší trip, ale za to ja už vážne nemôžem. A veľmi vám ďakujem za 130 subs, už budeme mať 129, mám momentálne. Možno už dovtedy bude mať aj viac. A
môžeme ísť na ďalší let. Sakra. Prečo ho furt len zdvihne? Po vetre, keď ho hádžem, pozrite na to, jak to vyzerá, keď ho hádžem po vetre, ono ho zhodí dole. Vidíte to? A keď hodím, tu sa ide hore. No. Takže ešte vám z ním ukážem nejaké videjky. Musím sa znova niečo vysvetliť kameramanovi. Vyzerá to. O sakra. To mi robíte srandu. Normálne bolo počuť, jak sa dotklo trávy. To je normálne, to akoby nejaký demagnetizmus bol, alebo čo. Škoda, že nemá kameru, to by boli zábery. Ty brďo! Tak nestihlo. A toto bol asi jeden z najdlhších letov, ktorý som videl. Vidíte? A teda ešte asi 3 lety budú. Neviem presne. Inak ešte raz vám ho ukážem, vyzerá nejako takto. A kúpil som ho toto. Objednal som ho. Toto lietadlo, krásne. Vyšlo 7 eur aj s donáškou, pretože na Slovensko stalo 8 eur. Takže tak. Nezaostruje. Nezaostruje, ťukne len. Dobre. Tak, prepáčky za to zaostrenie. Si aký pomalý let. Na konci videa uvidíte názor kameramana, ako sa mu páčilo toto lietadlo, keďže ho vidí prvýkrát. Ideme útok na kameramana. Vietor, neprekonalo vietor, ale aj tak má silné motory. Ak mi stále neveríte, že má silné motory, pozrite, také naklonenie by až malo dosiahnuť, bez toho, aby padalo dole. Takže ono sa teraz tak stabilizovalo, ale to nevadí. Ten vietor je naozaj zlý, ale... Tak, no nič a pôjdeme tam, tam je asfalt a vlastne vysadíme. A to sa vlastne vie pristávať, teda ak sa mi to podarí. Ale to bolo asi viac ako 4 lety, ale to je jedno. Zatiaľ vám dáme klik. Takže teraz sa ideme pokúsiť o pristátie, ale nejako nám to vietor nechce dovoliť. Ale inak zletlo to lietadlo a potom vrazilo plnou silou po zeme, čiže žiadna zábava, už to má kus také ošuchané. Tak to nejako to vyzerá. No a ja sa pokúsim s ním vzlietnúť úplne tak nakrátko a hneď s ním aj pristať. Čiže my sa ideme pokúsiť o to pristátie. No to nebolo dobré pristátie, hovorím na rovinu. Ale nejako sa ho musíme pokúsiť. Aj keď malo by to nejako učiť. Takže ideme ďalší pokus o pristátie. Ešte dúfam, že sa ospravedlňujem za vietor, ktorý je teraz celkom silný. Tak ideme na to. Ono naozaj fúka, čiže takto nebude vyzerať pokus o najlepšie pristátie. A s ním sa naozaj nepristáva ťažko, lenže keď fúka vietor, no tak to je bez šance. Ideme znova. Vypínam motory. A čo furt tie kolesa tak sa brzdia? Otrhlo kolesa. Tak dobre, že má to super glue. No tak teraz budem musieť vyťahnuť ten podvozok. No a tak. Toto bude asi koniec videa, aj keď z lietadlom nie je nič, o to sa nebojte. Takže takto vyzeralo toto lietadlo. Ja vám ešte poviem, ukážem vám teda názor kameramana na toto lietadlo. A ešte raz hodíme tamto, poďte za mnou. Čiže ja ešte raz hodím toto lietadlo, potom vám kameraman povie názor na tomto lietadlo, ktoré je tam v diaľke. Pekne zoom. No a ešte tu som vám chcel povedať, že na konci bude rozlúčka
A nebojte sa, cez leto s vami budem točiť videá a tak ďalej. A poďme na hod. Vždy sa do tej strany, ale tak no nevadí. Čiže teraz budem točiť ja kameramana. Super bolo. No, presne. Všetko fajn. Bol si prekvapený na to, že aké malé lietadlo? Bol, aj pekné bolo. Čiže toto je Delfin EPP. Dá sa kúpiť na stránke, ja sa už nepamätám na tú stránku, možno vám ju do popisku napíšem. Teda takto vyzeralo lietadlo. Je dobré aj na hádzanie, ale choďte niekde na mäkkú trávu. Toto je jeho ovládanie. Čiže plyn. Doprava, doľava, výškovku nemá, čiže znižíte plyn, ide dole. Zvýšite plyn, ide hore. A tu je potom zapínanie, keď si dáte tu, tak sa vám zapne, keď tu vypne a keď tu, tak sa nabíja. Toto neviem na čo je, ani tieto čudlíky neviem na čo sú. Takže ja by som sa s vami s kameramanom rozlúčil. Čiže my sa s vami lúčime, lajkujte, odoberajte, zdieľajte.